A ja som, Vlado, v tej reštaurácii včera v tej s tou pani Intkou rozprával, som sa potom musel s nimi fotiť, lebo oni to normálne sledujú, inkognito. Áno, áno, hej. Ty si ich najväčšia hviezda. Ale ja som kupoval v ázijskej predajni, oni medzi sebou normálne. Sledujú to, sledujú. Ale, inkognito? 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 Ja len, vy nemôžete rozumieť, že to nevadí, nevadí. Sleduje to veľa ľudí. Smejem, smejem. Ale na Maledivách ma obsluhoval chlapík a nič nevedel, nič, nepoznal inkognito. To mi prišlo také čudné trochu. A to tak aj na sere, nie? Si povieš, no tak u nás to pozerá prezidentka, tak, a on to je, nič? Čo za deň, tuto nikto.